večer, vstávaj. Tarkanský kuš si idú adoptovať dieťa z Afriky. Tešíš sa? Ty si sa zbláznila? Ty chceš do tohto domu priniesť malého černoška? A čo vy ste čo, rasisti? Do tohto domu to dieťa nevkročí. Kikuš bude to dieťa vychovávať na diaľku. To čo má znamenať? Ty kokso, what's your name? Ahmed. Ah! Ja ju zabijem. Oni ho poslali sem? A toto je kto? Dovidenia, stará mama. Vo štvrtok po 17:00 na Pluske.